sa volám Zora Polidieva, volajú ma Kalka a mala by som moderovať alebo facilitovať toto stretnutie. A je tu moja kolegyňa, ktorú si veľmi vážim, Kajka Miková, a má sebe povie o svojej roli. Takže Karolina Miková, podobne ako Kalka, sa profesionálne venuje občianskej participácii. V podstate je to spojené aj s novou teóriou, ktorá je niekde na pomedzi reprezentatívnej a participatívnej demokracie, deliberatívna demokracia, ktorá hovorí o tom, že je dôležité cez racionálne argumenty hľadať dohodu, hľadať riešenia problémov, verejných problémov. A je tam viacero princípov, ktoré sú veľmi dôležité. Väčšina tých princípov v tomto procese je splnená. Po dohode o kritériách bude nasledovať prezentácia projektov. Je úplne výborné, ak sa opriete pri tej prezentácii práve o tie kritériá a vysvetlíte pri tej prezentácii, akým spôsobom jedna alebo druhá alebo tretie kritérium sú naplnené. A potom pristúpme k samotnému hodnoteniu projektov, ktoré bude mať trošku viacej fáz. Toto je asi tá najkomplikovanejšia a najdôležitejšia časť celého procesu a bude najviac odpovednosti, považujem za vás. Sú tu ľudia, ktorí budú priamo prezentovať projekty a budú priamo diskutovať a budú zapojení v tom hodnotení, v kritériách a posudzovaní projektov. A to sú vždy dva ľudia za komunitu. Čo je dôležité pre tých ostatných ľudí? Deliberácia sa to volá princíp reciprocity. To znamená, že nie len ja pre seba to robím, ale práve preto, že ma zaujíma ten záujem Bratislavy a záujem tých ostatných, tak hľadám argumenty, hľadám podporu, ktorá ide nad rámec mojich osobných záujmov. Tak skúste na toto myslieť, keď budete potom argumentovať, aj keď budeme rozmýšľať o tých kritériách. Myslím toho, čo tu bolo aj povedané na úvod, že mali by sme sa snažiť v prvom rade o udržateľnosť tej myšlienky participácie. Čiže nejaké to zabezpečenie do budúcna, aby fungovali aj ďalšie komunity, aby sa tá myšlienka šírila. Čiže snažili sme sa vytvoriť niečo, čo by vytváralo základňu pre presne tak, to je udržateľnosť alebo kontinuitu. Čiže zdá sa, že tieto tri v podstate popisujú to, čo je pre vás dôležité. Skvelé. Ja to napíšem, to sa mi páči. Propagovanie, ale nazval by som to slovom zapojenie alebo aktivizácia. Aby vyšlo čo najviac projektov. Ešte vás napadá niečo, čo tu nezaznelo. Vychávalo si tie? Vložný zásah toho projektu. Skôr nájdeme tu napojenie obyvateľov, ale práve z tej Bratislavy, ktoré mestské časti, keď ideme teda do úrovni mestských častí, ktoré budú tých projektov zasiahnuté. Čiastočne je to tej veľkosti cieľovej skupiny, ale vy to vnímate mimo cieľovú skupinu ešte. Je to mimo cieľovú skupinu. Čiže v podstate vy hovoríte zasiahnuť čo najviac mestských častí. Aha. Čím viac je zasiahnutých mestských častí, tým viac lepšie hodnotenie by mal dostať ten projekt. Dobre. Máme Michal sa hlásil a potom slova. Šírka cieľov. Každý projekt má nejaké hlavné cieľe, pod ktoré sa podpíše, že dosiahne a tie vedľajšie, ktoré sa podarí dosiahnuť viac menej omylom, ale tiež môžu byť veľmi pozitívne. Realizovateľnosť a tým myslím aj ako je zabezpečená tá realizovateľnosť, zájska ľudí, týchto financí. Skúsi sa podrieť aj vidieť, kde sú tie presahy nejakých blízkych témach. Ja by som ešte videla možno jednu spojito, že aktivizácia obyvateľov vlastne prostredníctvom toho projektu a spojené so zapojenie čo najviac vlastne tých komunít do realizácie projektu. Čiže tieto dve, hej? Zase otázka na vás, hej? Teraz vlastne len trošku zlúčujeme to máš po kritérii. Pokladá myšlienky participatívneho rozpočtu automaticky predpokladá za aktivizáciu obyvateľov, ktorá by šla participatívnej komunity, sa snažíme zlúčiť ich ďalej. Dobre, 7, 8, 9, 9 kritérií v tomto okamihu. A potrebujeme ich ešte skresať na polovicu. A ja by som to asi robila hlasovať, sme mali tých 10 ľudí. Dobre, kto budete hlasovať, a budem v tomto asi dosť nekompromisná.
Aby sme to stihli za pol hodinu, znamená to, že každý projekt má len 3 minúty. To znamená, že skúste vytiahnuť tie kľúčové veci, také, čo umožnia hrať ostatným počúvajúcim do toho projektu, a skúste zdôrazniť tie kľúčové veci napríklad cez tieto kritériá. Hej, môžete byť v tomto poradí? Nemáte žiadne s tým problémy. Takže poďme na to. Náš projekt za komunitu Zelené mesto, našim vlastne zámerom bolo obnoviť náučný chodník, ktorý tam kedysi existoval. Bol to vlastne pôvodný náučný chodník, ktorý bol založený v roku 1998. Čo je dôležité, je myslím z toho environmentálneho hľadiska teraz, že je vlastne súčasťou chránenej krajinnej oblasti Dunajské Luby, ktorá je ako jedna vlastne zo siedmých území vlastne navrhovaných na Natúru 2000, čiže územie vlastne európskeho významu. Vlastne mám tu panel 1.6, ktorý predstavuje vlastne plochu, myslím, že okolo nejakých 10 km, čo sa týka tej vzdialenosti, s tým, že je tam zhruba orientačná suma 550 eur na panel. Čiže spolu celková suma na projekt je 3300 eur. Ja budem predstavovať projekt, ktorý pracuje na zelené jarka. Je založený v podstate na web stránke, ktorá bude určená pre ľudí, ktorí budú chcieť nejakým spôsobom spraviť čo pre svoje okolie, budú chcieť nejakým spôsobom odstrániť nejaký problém, ako je napríklad vysoká tráva, prerastená, odpadky a tak ďalej a tak ďalej. Veríme, že ten projekt priláka občanov, ktorí majú rôzne veci, ktoré sú možné zbytočné alebo nevyužívajú, keď je v záhrade a tak ďalej. A my hlavne budeme pôsobiť okolo takého určitého skladu, takýto má pracovný názov, a to bude vlastne keby niečo, kde budú ktoré získané pracovné rukavice, sáčky, klieštené odpadky, kosačky, kosy, to je úplne jedno. To sú tie veci, ktoré budú môcť ľudia si zobrať, požičať a nejakým spôsobom skrášať svoje okolie, kde bývajú. Ten projekt vyzeral asi tak, že by sa novotvorené veži staré radnice pravidelne každý týždeň počas jedného roka stretávali profesionálni hudobníci, trúbači, ktorí by v vymedzenom čase pre maximálne jednej hodiny prezentovali diela známych, ale aj zabudnutých skladateľov, ktorých tvorba alebo život bol nejakým spôsobom spojený s Bratislavou. V podstate maximálne sme hrali s 20 tabulami, kedy by to bolo okolo 6000 eur. Minimum, čo si myslíme, že by prinieslo teda ten efekt, že by to ľudia zaregistrovali, že by si to ľudia všimli, že by to mesto ožilo, je podľa mňa tých 5 pamätných tabúl. Snažíme sa presadiť projekt Sadaj na bajk, ktorý je určený na študentov stredných škôl, pričom si ho projektuje vybrať nejaké 3 stredné školy, ktoré chcú participovať na tom projekte, začať komunikovať s vedením tej školy, aby tvorili projekty vhodné preto, aby ich študenti a učitelia mohli chodiť do školy na bicykli, postaviť stojan a urobiť semináre pre študentov. Len je zameraný na tá cieľa projektu vybrať 5 až 7 zamestnávateľov a presvedčiť ich, aby urobili dobre technické podmienky na to, aby sa dalo chodiť na bicykli do roboty a zabezpečiť tie technické podmienky a samozrejme urobiť nejaké semináre s ich zamestnancami tak, aby žili zdravé, ekologické a chodili na bicykli do roboty. Takže tam je cieľ 5 až 7 organizácií z rozpočtu 600 eur spolu. To komunitné centrum, ako nám to vzniklo tak, že seniori, ktorí dajú tu 20% v meste, mali potrebu viac spolupracovať, dožadovali sa informácií, proste nejakej väčšej spolupráce, aj medzigeneračnej, takže medzi tými, ako to vzniklo pred tými týždňami, tak sme rozšírili tento komunitné centrum na senior, junior, na generačné, kde chceme teda akože všetkých obyvateľov do toho zapojiť ako do spolupráce. Vychádzame z problému, ktorý sa týka hlavne osamelých starších ľudí, ktorí sa náhle ocitnú v krízovej situácii a sú odkázaní na pomoc iných. Napríklad ľudia, ktorí sú prepustení z nemocnice a z nejakého dôvodu nemôžu si sami zabezpečiť kontakt s vonkajším okolím, vrátane nákupov ani upratovania. Takže a ako sme zistili, to je proste priestor, ktorý nie je pokrytý. Takže táto krízová linka pomoci, linka teda telefonická, znamená
to, že cez víkendy, teda v prvej fáze projektu cez víkendy, pretože inak v inom čase je to pokryté. Táto linka by mala prevádzku v piatok večer, tu ste si mohli prečítať odkedy dokedy, a potom v sobotu a v nedeľu. Čiže dobrovoľníci by mali službu pri tejto linke, by bolo zverejnené a mohli by zavolať. Prostredníctvom otvorenia týchto plavární by sa dala riešiť táto situácia nedostatku plavární ich otvorením. No a vlastne ide, tento projekt je navrhovaný tým, že vlastne by sa zmapovali veci potrebné na realizáciu, teda hygienické náklady, či s tým školy súhlasia, vlastne technický stav týchto plavární, či sú tam šatne a aké sú vstupy a vlastne všetko potrebné, čo by bolo, čo by predpokladalo realizáciu týchto, tohto otvorenia. Slovo sa vám predstaví komunitná centrum Junior Senior. Predkladateľom projektu je komunita mladých pri projekte participačného rozpočtu pre Bratislavu. Zámerom projektu je vytvoriť aj komunitné centrum pre medzigeneračnú výmenu, prostredníctvom ktorého by vzniklo miesto výmeny sociálnej a dialógu. Miesto by malo slúžiť primárne pre komunitu mladých a seniorov, ale je tu myšlienka, by vznikla nejaká platforma pre to, aby sa všetky komunity mohli stretávať na nejakom mieste, keďže takéto miesto to vo všeobecnosti chýba. Ale takisto by to mohlo byť miesto pre širokú verejnosť, kde by mohli ľudia prísť, zúčastňovať sa rôznych vzdelávacích, náučných či spoločenských aktivít. Tu sa bavíme o veľkých projektoch a veľkých rozpočtoch a chceme na začiatku mať všetky informácie, ktoré pomôžu neskôr rozhodovať o tom, že či ste dohodnutí a ktorá je reálna vlastne tá výška rozpočtu, čo odráža. Čiže o tomto sme sa bavili, aby ľudia šli so všetkými potrebnými informáciami do rozhodovania. Všetkých 10 alebo 9 uvidíme projektov, vy ste posúdili podľa tých 4 kritérií. Každé to kritérium by ste mali mohli hodnotiť od 0 po 5. Jedna po 5. To sa najľahšie počíta. 5 bude najviac, 1 bude najmenej. 1 až 5. Moja otázka teraz najprv je, či máte dosť informácií, aby ste toto vedeli urobiť. Otázky mám pocit, že nikto iný mi nesignalizuje, že potrebuje viacej informácií. Tým, že aby to využíval... Ja si overujem, keď tu zaznelo rozpočet okolo 7000 eur s menšími priestorami. Čiže možno niekde sa opäť trafíte do rovnakého hodnotenia, niekde možno to sa... Bolo, že by nás bol ten prizvaný výzrak nešla nejakým spôsobom, že by som nabez týchto priestorov. Či by sme vedeli, že by ste sme sa rozhodli len tým prízovú linku sa nedala realizovať. Lebo tie ostatné sú vyššie, výrazne vyššie, že prečo ste to hodnotili tými dvojkami? Že z tohto pohľadu pozerajme na to, že ak vlastne umožňuje ten projekt tiahnutie, aktivizáciu, tak... My sme tam dávali 5 kus toho hľadiska, že za prvé tam tá propagácia, chceli sme hodnotiť vysoko kvôli tomu, že je to skutočne niečo monumentálne, nebude to nikde na rohu brať, ale za dvomi rohy to nebude počuteľné, čiže môže to pritiahnuť ľudí do širokého okruhu. Tak to je pre určitú časť, ne? Ktorá je pôsobne v kultúre, ale... Dobre, ako máte? Tak v meste je veľmi dôležité, takže všetkých občanov, možno aj tých, ktorí si to priamo neuvedomujú, tá kultúra, ale podľa mňa ten pocit z toho, kde žijete, sa týka všetkých občanov. Ja by som ešte chcel povedať, že ja v podstate preto absolútne súhlasím s tým, čo vravíte, čo sa týka tých priorít, ale navíš, ide mi o to, že tento projekt mi príde ako ideálnejší z hľadiska toho, že je pilotný, že máme teraz menší rozpočet na poskytovanie sociálnej starostlivosti a podobných vecí. Si myslím, že sa bude dať pracovať neskôr, keď bude samotné PR pracovať s väčším rozpočtom pri väčšej popularite. Že teda tu by boli tie stretnutia aj preto, aby sa viac vysvetlili ten participatívny rozpočet a tie ďalšie veci, tak my predpokladáme, ono to nezaletne celý ten, celú tú sumu, čiže bude priestor aj na tie ďalšie. OK, je to určite aj o tom smysle projektu, ale aj o tom, že vlastne ani v rámci tých kritérií sa nám občas teda, samozrejme to zapojenie komunity, to je na vysoké, nie sa nám nie tie ostatné kritérii,
No zdali sa to také nižšie proste. Ja som dal tú dvojku, hlavne z toho dôvodu, že tiež si myslím, že ono ten projekt, keby sa urobil ten sumár toho celého palecké, ten rozpočtového výstupu, že to mi bolo centrum plus niečo, tak si myslím, že to by bolo horšie pre ten samotný palecký rozpočet, keď sa podporia za tie peniaze dve, tri, štyri iné veci. Čiže ja som pre tú propagáciu toho palecké rozpočtu tam dal dvojku naozaj, pretože si myslím, že to centrum by to ako keby propagovalo ako jeden z najmenej z týchto všetkých vecí. Pozor na to, v tomto okamihu ten rozpočet nie je väčší ako niektoré iné projekty, on sa znížil. Mm-hmm. Oni ho výrazne znížili na 6000 eur a tým pádom nie je to v tej kategórii, že zrazu on zhodne celý rozpočet, je porovnateľný s inými rozpočtami. To, a navyše to je iné kritérium. No, niektoré slovy tých iných kritériách môžeme zmeniť. Dobre, takže môžeme... Ja to...